Dobrý deň. V tomto videu si ukážeme, ako sa osoba registrovaná do databázy našej organizácie Jeden rodič viete dostať do svojej klientskej zóny. Klientská zóna je špeciálny obsah pre vás, kde sú rôzne články, videá, ktoré slúžia na samovzdelávanie. Takže prídete na stránku Jeden rodič. Hore je odklik na klientskú zónu, otvorí sa vám okno a zadáte sem váš e-mail, pod ktorým ste sa registrovali do databázy. Mám zapamätané heslo, ale teda ho vpíšem. Enter a som vo vnútri. Toto je klientská zóna. Máme tu rôzne kategórie, ktoré si viete pozrieť. Moje zdravie a pohoda, práva, povinnosti, financia, budúcnosť, o deťoch a podobne. Momentálne máme sériu vzdelávacích videí s veľmi zaujímavým lektorom, volá sa Pavel Škriniar a aktuálne už ich prešlo 5. Je to každú sobotu o 8 ráno a ak ste si ich nestihli pozrieť, tak ich nájdete tuto. Stačí dať play a nastavíte si hlasitosť, rýchlosť prehrávania, ak chcete alebo spomaliť a viete si ho pozrieť. Prípadne si ho pozrieť na celé obrazovke. Tak, ale zároveň sú tu aj rôzne články o vreckovom, o finančnej gramotnosti. Tak vás teda pozývame do klientskej zóny, pozrite si náš obsah a veríme, že sa vám bude páčiť. Zároveň vás pozývame na živý workshop, ktorý bude túto sobotu o 8 ráno s pánom Škriniarom a bude to 6. diel nášho 10-dielneho cyklu, ktorý sa volá Hospodárenie v čase inflácie.